keď cvičím, hocičo keď cvičím, a hlavne takéto hudobným nástrojom, tak sa snažím to, že radšej pomenšie a pravidelne. Ako
nezvyšiť chyby. Čiže iba, ale pomaličky, kľudne máš čas, akože nemusíš sa. Dobre, výborne, fajn. Ešte raz. Super. Dobre, ale teraz začni s, čo, nie úplne ako sa dá, najsilnejšie, ale tak zhruba od stredu. A teraz trošku znižovať ten tlak vzduchu. Dobre, to bolo veľmi pekné. Dobre, môže byť, no. A ten nástroj by sa dal trošku viac dolu. Normálne dolu, nie je takto na rozluhol. No tak. Dobre, výborne. Dobre, super.